Máme update s Dneprom, ale fakt nie také, ako by som čakal. Je to o mnoho horšie. Ak sledujete tento kanál, viete, že som pred pár mesiacmi urobil impulzívny nákup a kúpil som si tohto 60-ročného Dnepra v pôvodnom stave. Keďže bolo treba dobre odhadnúť rozsah potrebných oprav, tak som ju dal do ako tak pojazdného stavu. Predsa len na množstvo chýb prídeš až pri prvej jazde. Teda na množstvo tých, ktoré nie je na prvý pohľad vidieť. Na motorke bolo treba spraviť kolesá, brzdy, vymeniť palivový kohút, vyčistiť nádrž, vymeniť sviečky, pretesniť zadnú hrušku a ešte rôzne drobné opravy, napríklad vymeniť všetky náplne. A tak som ho dostal do ako tak pojazdného stavu. No a keďže jazdiť so 60-ročnou sidekou bez brzd, do ktorej skoro nič neviete, je mimoriadne nebezpečné, rozhodol som sa, že prvá vec, ktorú musím urobiť, je odpojiť tú bočnú vaňu, teda sideku, aby som sa jednak mohol v motorke dostať z každej strany a poriadne si ju obzrieť a jednak aby pri prvej jazde bola aspoň ako tak ovládateľná. No to vyzerá tak, že na odmontovanie sideky stačí povoliť túto šrubu, tamtú šrubu, tamtú. No a potom povoliť dolné šruby, ktoré ju vlastne tlačia do rámu. Ako je ale tak všeobecne známe pri takýchto starých motorkách, pravdepodobne nepôjde všetko povoliť tak rýchlo, čiže z pôvodne zamýšľaného možno 20-minútového zásahu môže byť kľudne pol dňa a kopec nervov, tak poďme to vyskúšať. Najprv povolíme tieto dve horné šruby a potom sa pustíme do tých spodných, tie som ešte ani len nepozrel. OK, momentálne sme v stave, že máme odpojené všetky tie spoje, čiže aj jeden, aj druhý uvoľnený. Tyčka je vonku, tyčka predná je takisto vonku, pod ňou takisto voľné. Idem po zdvihák. Dáme ten vozík na zdvihák, aby sme to trošičku dostali do roviny a skúsim len tak postupne vysunúť motorku, tak uvidíme, čo sa stane. Pre všetkých, ktorí ešte nevideli odopnutú sideku z Dnepra. Ináč, klobúk dole, tu je guľový čap, ktorý bude musieť namazať jak sviňa. A do guľového čapu idú také rozťahovacie vložky s takouto motýlikovou maticou, jak idú do lešenia. To je normálne, že celkom šikovné, to som nečakal. Máme to dole, toto je dole, tamto je dole. Teraz ešte tam vyťahneme tú vložku a toto ide do dodávky. No a potom nastal čas konečne na prvú oficiálnu jazdu dlhšiu ako pár metrov. A ja som fakt nečakal, že sa to až takto skomplikuje. Ja si myslím, že by to takto hučať nemalo. Dobre, ide to, že príšerne zle a neviem, že kde skôr začať. Ide asi len na jeden válec. Brzda zadná išla, už nejde, lebo do nej vtiekol olej z diferenciálu. OK, ľavý válec ide oveľa viac ako pravý. Povedal by som, že pravý niekedy vôbec nejde. No, dymí sa nám z motorky, z válcov. No. Ja si myslím, že by sa z tých válcov nemalo dymiť.
Dobre, toto pochopiteľne nebude happy end o tom, ako som urobil elektriku, ako som motorku prihlásil, prešiel z ňou cez STKčku a išiel na prvú jarnú kávu. Prvá jazda priniesla naozaj množstvo nie veľmi príjemných zistení, tak si ich poďme v rýchlosti preletieť. Prvý problém asi najväčší je, že počas jazdy išlo len na tento ľavý válec, zatiaľ čo keď som to skúšal v garáži, išlo na obidva válce. Bohužiaľ, ľavý válec pracoval a pravý válec nejak nepracoval. Pri týchto boxeroch je to celkom normálne, len potom jeden válec musí kompenzovať tú stratu výkonu, ktorú nemá od druhého. Čiže všetko to bolo super prehriaté. Vyriešil som to čiastočne tým, že som dobil baterku, ukazovala na miesto 6 len 3 V, ale nemyslím si, že toto je permanentné riešenie. Budem musieť pozrieť aspoň zapaľovanie, či to hádže iskru, budem musieť prečistiť karburátory a uvidíme, čo ešte viac. Druhý problém, a to ešte ostavíme stále pri motore, je ten, že z motora tečie absolútne všetko, čo som za neho za posledné týždne nalial okrem peňazí. Tečú z neho oleje a každé ráno si pod motorkou nájdem mláčku, aj preto som ju postavil na taký podstavec, aby to tu nešpinilo. Riešenie, a dosť blbé riešenie bude, že bude treba vybrať celý motor, pretesniť celý motor a keď už bude motor vonku, tak pravdepodobne bude dobré zgenerálkovať celý rám. Čiže bude musieť ísť von aj všetko ostatné, no toto ma asi trápi najviac. Ďalší problém je zadná brzda. Tu som síce opravil a brzdila, takže to koleso išlo stále do šmiku, ale v tejto chvíli sa opäť uvoľnilo tesnenie na zadnom kardane a tečie olej a tečie priamo do bubna. To znamená, že zadná brzda je absolútne v oleji a absolútne vôbec nebrzdí. Výsledok bude, že treba dať dole koleso, treba pretesniť kardan a takisto treba asi nejak odmastiť celý ten priestor, aby tá brzda išla. Dobre je, že prednú som opravil, takže teraz už aspoň predná jak tak brzdí. Krk riadenia je niečo, čo som absolútne neriešil na žiadnej motorke. Prejavovalo sa to niekedy, keď tam bolo vybité ložisko tým, že keď sa krútili riadidla, tak to sem tam tak v strede cvakalo. Táto motorka má, keď tam vôbec má nejaké ložisko, má ho absolútne vybité. Našťastie som už predtým objednal nové, čiže riešenie bude len rozobrať týchto 200 vrstiev všetkých podložiek, šrubiek, skrutiek a všetkého a nasypať tam nové guličky z nového setu ložiska. Tomu riadeniu tak vo všeobecnosti nepomáhajú ani kolesá, ktoré sú absolútne v zlom stave. Ja viem, že som ich síce vyčistil, dal som preč hrzu, pieskoval som ich, natrel som ich, ale čo treba urobiť je vyvážiť ich, lebo absolútne to hádže celou motorkou pri jazde, aj pri brzdení a keď je takto bez sajtky, vôbec to nie je príjemné. Elektriku som stále nevyriešil, to je taký ten problém, ktorý mňa najviac trápi, lebo neviem, že ako to celé dopadne, ale našťastie, keď som skúšal niektoré káble, tak niektoré káble proste pri priložení na baterku fungujú a svietia kontrolky, to znamená, že káble sú živé, akurát ich bude treba asi poprepájať tak, aby fungovali, tak uvidíme. Z jednoduchej opravy sa teda o chvíľu stane seriózny projekt, pri ktorom bude musieť ísť von motor, čiže tak sa to postupne pekne nabaľuje. V každom prípade po týchto nových prekvapeniach je jasné, že to, aby som si splnil tohtoročný cieľ a šiel s touto starou motorkou niekde do mesta na kávu, bude potrebný o mnoho väčší effort, než len zobrať, pomeniť káble a vybaviť špezetky. Tak ak náhodou zvažuješ kúpu starého stroja, že si doma urobíš taký projekt, myslí na to, že tieto staré motorky sú plné, ale plné nepríjemných prekvapení a z jednoduchého, veľmi rýchleho projektu sa môže stať niečo, čo bude trvať niekoľko rokov. Navyše, ak niečo, čo fungovalo, rozoberieš a nazad poskladáš, môže sa pokojne stať, že to prestane fungovať, ale to sa stáva. Ak ťa teda zaujíma, ako to celé dopadne a kedy mi dôjde trpezlivosť s týmto projektom, pokojne sleduj kanál, hoď mi odber, hoď mi like na video a komentuj možno, že svoje plány alebo zámery alebo zážitky z rekonštrukcií takýchto starých strojov. Ja som Vlado, toto je kanál Petrolhead, prajem všetkým pekné kilometre, no a vidíme sa niekde na ceste, aj keď u mňa asi nie tak skoro na tomto starom stroji. Čaute.